spôsobom dokážeme objaviť nový genom koronavírusu, ktorý sa nachádza na Slovensku, na základe čoho je možné povedať, že v určitom období bola u nás najrozšírenejšia britská mutácia tohto vírusu, vedci z Univerzity Komenského v Bratislave a Biomedicínskeho centra Slovenskej akadémie vied sa zaoberajú sekvenovaním a analýzou vzorie koronavírusu, vďaka ktorým dokážu zodpovedať nielen tieto otázky. Doktor Tomáš Semeš z Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave nám vysvetlí, ako prebieha proces sekvenovania vzoriek. Sekvenovanie je metóda na určenie tzv. Primárnej štruktúry nukleových kyselín, predovšetkým DNA alebo po prepise RNA. Čiže v zásade ide o čítanie písmenka po písmenku, ako je zložená tá DNA. Sekvenovanie je univerzálna molekulárna metóda, ktorá sa používa na rôzne účely v humannej genetike, napríklad na zisťovanie príčin ochorenia pacientov. Ale v prípade súčasnej pandemickej situácie je to významný nástroj na kontrolu pandémie v zmysle zisťovania, aké rôzne varianty sa vyskytujú v našej populácii. Sekvenovanie je pomerne zložitá molekulárna metóda. Neprebieha tak, že by sme zobrali nejakú vzorku, kvapli ju do prístroja a prístroj by ju vedel čítať. Na to, aby sme takéto niečo vedeli urobiť, musíme urobiť viacero krokov. Tým prvým krokom je izolácia nukleovej kyseliny. V prípade koronavírusu ide vlastne o RNA vírus, tak v prvom kroku izolujeme RNA. Následne túto RNA musíme prepísať do tzv. Copy-DNA, cDNA, čiže ju premeníme na DNA pomocou enzymu reverzná transkriptáza. Následne táto cDNA slúži ako tzv. Templát alebo predloha pre sekvenovanie. Púšťame sa do prípravy tzv. Sekvenačnej knižnice. Tá spočíva v tom, že sa DNA špeciálne upraví, napríklad keď je dlhá, tak sa naseká na menšie kúsky, vybaví sa tzv. Sekvenačnými adaptérmi, čiže na jej konce prilepíme univerzálne miesta pre to, aby tam vedelo bežať sekvenovanie. Prečistíme to viackrát, namnožíme tie tzv. Knižnice a v tejto podobe, po samozrejme znova prečistení, dávame dokopy viacero vzoriek. Vieme to vďaka tzv. Sekvenačným indexom, ktoré nám umožnia vlastne naraz sekvenovať viac vzoriek v tom sekvenátore. A my napríklad v prípade koronavírusu robíme 192 vzoriek v jednom cykle, v jednom behu prístroja. Keď dáme tieto vzorky dokopy, tak toto potom dávame na špeciálnu cartridge, taký držiak, kde sú aj vzorky, ale aj ďalšie sekvenačné reagencie. A v tejto podobe to vkladáme do sekvenátora a ešte tam vkladáme aj sekvenačný čip, na ktorom prebieha to sekvenovanie.